Zachovajte kľud, bude vykonaná kontrola v zmysle paragrafu 18 zákona o PZ, následne môžete pokračovať. A čo tu je? No neviem. Tam je to zastaví sú. Není lepšie taxík nie lepšie pre vás tú bezpečnosť. Chce sa nechať zbiť? Pre vašu bezpečnosť dám vám pár policajtov a doprevodia vás pacíku. Dobre, môže byť? Ste všetci, alebo ešte niekoho čakáte? Maminka ešte príde. A viete čo, ja som nedávno pozeral na týždni video s Tomášom Radilom, ktorý prežil osviečený ako 13-14 ročný chalán. A on na otázku, čo hovorí na tie hliadky vo vlakoch, povedal, koľko ich tam bolo? 5, tak vás tam malo byť 15. A keď ich niekde bude 300, vás musí byť 1500, keď ich bude 1000, vás musí byť 10 000. Ja netvrdím, že tu dneska bude 30, 40, 50 ľudí, ktorí súhlasia s mojimi postojmi. Ja si len myslím, že by tu mali byť masívne, že by mali byť pokojní, kľudní, mierumilovní, pokorní, bez nenávisti, ale malo by ich tu byť strašne moc. Strašne moc. Som tu za seba, som tu za svojho otca, ktorého zavraždili na pochode smrti. Na konci vojny, 3 dní pred koncom vojny. Za mamku, ktorá ma porodila v Terezíne. Za deti moje, aby neniesli moje stigma. Za vnúčata, aby to nemuseli niekedy odskúšať. Ja som už po 70-ke. Mohol som si doma vyložiť pri televízii niekam nohy. Ale ja si myslím, že toto je chvíľa. Keby som tu nebol, sa hanbím. Pred sebou, pred otcom, pred mamkou. Ďakujem. Bolo by to hrozné. Pozrite sa na to, čo hovoria. Počúvajte, čo hovoria. Červená zástava a v nej biely kríž, to je fašistický znak. Pozrite sa na webové stránky týchto ľudí. Počúvajte ich slova, počúvajte ich. Ale prečo ste sa tak zhrkli okolo mňa? Opakujem, som tu za seba, som tu za svojho otca, za svoju mamku, za svoje deti a vnúčatá. A prestaňte ma obťažovať. Som tu a viem, prečo som tu. Aj my vieme, prečo sme tu. No tak to je... Lebo holokaust postihol aj moju rodinu, nie len vašu. Tak si to neprivlastňujte. Ja si to neprivlastňujem. Holokaust postihol najviac Slovákov, nie len Židov. A ja som Slovák, pre Boha. Pozor. Hej, tak alebo vy chcete škrtnúť jednu skupinu celú zo Slovenska? Nevíš, vy už škrtáte. Ja už neškrtám, ja som Slovák. Prisvojte veci, v holokauste sme trpeli najviac Slováci. Priatelia, napravo vidíme osobnosti verejného života. Pozdravte ich.
Žijeme v dobe, keď si obraňujete svoju vlast, svoju kultúru a svoju rasu, ste považovaní za extrémistu, rasistu, nacistu. Ak je to tak, tak teraz tu na mieste vyhlasujem, že som extrémista a fašista. Títo vlastenci, ktorí to tu nezorganizovali, sú považovaní za extrémistov a fašistov a radikálov. Ale oni nás iba burcujú, aby sme sa konečne pozdvihli a chránili svoju zem. Andrej Kiska, človek, Andrej Kiska, ktorý bol zvolený, musíme povedať legitímne, za prezidenta Slovenskej republiky. Preto mu dali ľudia hlasy, pretože tu už nechceli vládu jednej strany. A tento človek podporuje tých, ktorí nás podľa Koránu, posvätnej knihy moslimov, nás tu chcú prísť zabiť. Je to náš prezident? Ešte raz, je to náš prezident? Ľudovít Štúr vo svojej dobe vyhlásil: našou úlohou má byť zachovať ríšu Rakúsku. Nie. Našou úlohou má byť zachovať nás. Toto sú aktuálne slova aj pre dnešné dni. Našou úlohou nie je zachovať súčasnú podobu Európskej únie. Našou úlohou je zachovať nás, Slovákov, Slovensko. Slovensko nepotrebuje viac Európy. Slovensko! Slovensko! Slovákov! Slovensko! Slovákov! Slovensko! Slovákov! Slovensko! Slovákov! Slovensko! Slovákov! Neustúpime už ani o krok. Budúce generácie Slovákov sa na nás pozerajú. Ak my zlyháme, je to koniec Slovenskej republiky a slovenského národa. Budeme pevne stáť, budeme bojovať vo dne aj v noci, budeme bojovať vo vzduchu, na zemi, aj vo vode, ale nikdy sa nevzdáme. Je dôležité, aby sa každý muž legálne ozbrojil, aby sme dali dokopy domobranu, ktorá sa postaví imigrantov v uliciach našich miest a ukáže, že my sme tu doma a že oni tu nemajú čo hľadať. Pretože ja myslím, že v tomto s políciou našou nemôžeme rátať. Tá bude skôr ochraňovať privandrovalcov a príživníkov, ktorí sem prídu. Preto my by sme mali pracovať, občiansky pracovať na tom, aby sme založili domobrany, aby sme boli čo najviac ozbrojení, pretože si myslím, že 1000 nahnevaných chlapov, hociakých chlapov, ktorí sú aj dnes tu, ochráni naše hranice lepšie ako naša polícia. Vy. Ste ochotní so zberou v ruke strážiť naše hranice? Nepočujem! V tejto chvíli sa najviac hodí náš národný pozdrav, aby sme zostali na stráži, našej kultúry, našej Európy, našeho národa, našej rasy. Na stráž! Europäische Mutter ist der Staatsfeind Nummer 1 in der linksverspulten Bananenrepublik Deutschland und der totalitären, ausbeuterischen US-Vasallen-EU-Diktatur. Pronárodně smýšlející evropská matka je nepřítelem státu číslo 1 v této levicově buzerantské banánové republice Německo. A v této totalitářské
vykořisťovatelské, amerivazalské, evropsko-unijní diktatuře. Heimat, Liebe, Treue und Ehre ins Gegenteil verkehrt werden und wir zu feigen, identitätslosen, impotenten Homosexuellen erzogen werden sollen, die sich nicht wehren wollen oder können. So regiert der Antichrist. Tato diktatura je peklem, protože obrací všechny naše hodnoty, jako je rodina, vlast, láska, věrnost a čest v pravý opak a snaží se z nás vychovat zbabělé, identity prosté, impotentní homosexuály, kteří se nechtějí a neumí bránit. Takto vládne Antikrist. Jako Němec, jako zvolený zástupce lidu v německém Velkoměstě vám zde, moji slovenští kamarádi, slibují následující. Nacionální Německo, to lepší Německo stojí na vaší straně. Toto Německo nezapomíná na své bratské národy, se kterými nás spojuje 1000 let stejné historie, se kterými jsme 1000 let bojovali proti stejným nepřátelům, proti Mongolům, později proti Turkům, dnes proti masové invazi z celého světa. Die Deutschen, meine lieben Kameraden und Freunde, die Deutschen sind in ihrer Geschichte schon immer als die Letzten auf der Bühne erschienen. Aber sie haben dann ihre Sache auch immer besonders gut gemacht. Němci, milí kamarádi a přátelé, Němci se v historii objevili na jevišti vždy až jako poslední. Pak se ovšem vždy chopili své věci obzvlášť důkladně. Pár storočí dozadu sa ľudia takto na námestí stretávali, aby verejne v divadelných predstaveniach sa vysmievali monarchii alebo vládnucej garnitúre. Ale keďže tu je lepková podlaha, stane si na túto modrú handru. Ako sudca Najvyššieho súdu budem volať podozrivých. Vy budete rozhodovať, či sú vinní a aký trest si zaslúžia. Andrej Kiška. Prezident istého rozkradnutého štátu. Lokaj Izraela, Západu a Bruselu. Je vinný z vlasti zrady? Aký trest si zaslúži? Kat, konej povinnosť! George Soros! Židovský finančník, medzinárodný zločinec a ničiteľ národov. Je vinný? Áno! To si zaslúži? Všetky tresty! Povinnosť! Ľudia chytili obrovského zločinca. Angela Merkel. Rozvrácač národov a medzinárodný zločinec. Vlastizradca. Je vinný? Áno! Aký trest si zaslúži? To je povinnosť! Nebojte sa! No tak! No tak! Poďme! Dajte! Čo je materiál? Lucina! Poďme! Dajte! Vidíte sa na to! Členstvom menom Európska únia sa stala minulosťou. Politici popravení a ľudia zachránení. Pôvodné európske národy sa zachránili. Priatelia, myslím, že tu už dnes bolo povedané všetko, čo malo povedané byť. Sloboda! Spravíme si poriadok s politickými zločincami a nastolíme novú vládu a Slovensko pôjde cestou obrody
samostatnosti. A pokiaľ v tomto boji vytrváme. Nepočujem! Pokiaľ vytrváme, víťazstvo je naše. Tam nám Pán Boh povaj. Ďakujem.